pesa, viac ako si pesa sám. Pýtam sa, kde vlastne som, odpoviem si čo. Dobrý deň vám prajem. Krásny piatkový podvečer vám prajem. Vítam vás tu v parku na ulici Andreja Sladkoviča pri kostole. Dnešný deň sme sa tu zišli preto, aby sme si spravili také príjemné večerné príjemný večerný čas strávili sme. A rada by som medzi nami privítala pána Martina Búriho, ktorý vám povie, čo sa tu bude diať vlastne. Príjemný dobrý večer želám. Som rád, že sa tu opäť po roku takto stretávame na takejto akcii. Som vďačný aj oddeleniu kultúry, že nám zorganizovalo takúto akciu a že my sme sa mohli nejak tak tu ukázať. Sme zo Speedway klubu Žarnovica, to asi nemusím predstavovať. Doviedli sme so sebou aj motorku, vstupenky na zajtrajšie podujatie, kto si bude chcieť kúpiť, kto sa bude chcieť odfotiť. Máme tu poháre pre najlepších troch pretekárov zajtrajších pretekov. Privítame na našom štadióne pretekárov, najlepších pretekárov z 12 krajín celého sveta. Nebude chýbať aj Maťo Vaculík. Na dnes sme mali mať aj autogramiádu, ja ešte teda dúfam, že bude, ono stala sa taká menšia vec, že piatkové zápchy nám nedovolili, alebo teda nedovolili našim jazdcom, ktorí mali prísť z Čech, ktorí sme mali dohodnutých na autogramiádu, takže dúfam, že teda prídu. Okrem toho teda dúfam, že už všetko ostatné vyjde tak, ako má aj zajtrajší deň. Takže pozývam vás zajtra o 3:00, začíname kvalifikáciu do Grand Prix. Ďakujeme. Trošku predstavím. Je to kapela Dream to Play, ktorá pôvodne vznikla v Leviciach a od roku 2020 sa vyformovala do takej podoby, ako je teraz. Ich členovia sú z rôznych kútov Slovenska a spája ich rovnaká vášeň, a to vášeň pre hudbu. Repertoár tvorí punky hudba, poproková hudba, ktorá je známa a súčasná. A my sa predstavím tu na Žarnovici. Takže poprosím, že príjte na hudbu. To bol internet, hej. No. Skoro sa ráno oslobodíš, sľubuj, že zrok ma nepustíš. Skoro sa ráno oslobodíš, vedľa mňa môžeš zostať. Skoro sa ráno oslobodíš, čo čaká nás dnes nedušíš. Skoro sa ráno oslobodíš, budem prosiť zostať. Thank you.
Tak poďme! Hey! Don't stop me, don't stop me, don't stop me, hey! Don't stop me, don't stop me, have a good time, don't stop me, don't stop me, yeah! Nech odchádzajú stadia to s dobrým pocitom. Ahoj, počuj ma. A máme tu pripravené ďalšie veci pre vás. Poprosím opäť pána Búriho, aby vám povedal niečo viac, čo sa bude diať. Tak, my sme si pripravili trošku pre vás aj také vrčanie plochodrážnou motorkou. Nech to má takú skutočnú plochodrážnú atmosféru. S motorkou nám prišiel Lukáš Bartoš, to je jeden z členov Speedway Academy, ktorú máme, do ktorej sa prihlásilo ešte v marci tohto roku 16 chalanov, ktorí sa učia okolo motoriek. Aj touto cestou chcem pozvať, ak sú tu nejakí chalani, ale aj dievčatá, ktorí majú už aspoň 10 rokov, rodičia im to dovolia. Radi vás privítame v Speedway Academy, radi vás privítame v našej party. Chalani sa učia okolo motoriek a tí, ktorí sú šikovnejší, tak sa už dostanú aj na preteky. Sice ešte nie ako pretekári, ale aspoň ako diváci, takto sme boli minulú sobotu Kopčivnici na prvej lige. Chalanom sa páčilo, tak dúfam, že ich to bude baviť a viac ich to ešte naštartuje. Prvá. Druhá. No, to bude asi na roztláčanie. Tretia nevyšla. Radi, že si sem prišiel, lebo ty si taká vďačná obeť. Ty sa dáš nahovoriť na všetko, na každú srandu. Tak nám povedz, aká bola cesta. Cesta byla špatná, byly zácpy, nicméně doufám, že ty závody zítra budou lepší. Tak my veríme, že budú lepšie, aj keď tu sa tak šuškalo, že asi Vaslík bude lepší. Ale tak určite budeme fandiť aj Honzovi. My sme ho sem zavolali nielen preto, že teda je to skvelý pretekár, je to aj taký skvelý kamarát a my ho všetci máme radi, on sa tu cíti ako doma. Skús nám, Honzo, povedať, čo si ty vlastne vyhral, alebo vyhral si už Žarnovici? Vyhral som tady Zlatou prilbu. Zlatú prilbu si vyhral, super. A okrem toho ešte niečo? Ešte mistrovství Európy junioru do 19 let. No, tak dobre si to pamätá. Nedávno v televízii, na takej dráhe dosť rozbitej, tuším, to bolo v Prahe, nie? Áno. Bola taká cudzia dráha pre teba, nie? Pretekár Prahy, takže on tu Prahu veľmi dobre pozná a je to taký srdciar. A to sa mi tak páči a ja si myslím, že každému fanúšikovi, že on vie podržať plyn, on to vie na tej motorke a mne trošku pripomína Bartoša z Marzlika, tak dúfam, že bude s neho druhý z Marzlik. Bral by si to? Určite, rád bych za to byl. A možno práve zajtra v Žarnovici to bude pre neho cesta do budúcoročného seriálu Grand Prix. A my mu budeme určite fandiť, takže kto bude fandiť Honzovi? Ja! Všetci? Aj my, Halikovci, fandia Honzovi? A ktoré sa
chcete odfotiť pri motorke a pri pánovi Kriechovi, poďte sa odfotiť. Hej, ale keby sa to nejde. Oni to aj poznajú? A to kapela Dynastia Carben. Ktorá vznikla už v prvej polovici 80. rokov minulého storočia. Ale vidíte, páni sú ešte stále v kondícii a stále hrajú, takže budeme sa na nich tešiť.
Ďakujem.